Čaute motorradiaci, vítajte pri teste jednej z najdôležitejších noviniek roku 2022 Suzuki GSX-S 1000 GT. GSX-S 1000 GT-čková bola predstavená krátko po predstavení náhača GSX-S 1000S, v ktorom má základ. My sme čakali skôr nejakú takú polokapotu F-kovú, ako bola predtým, ale prišla naozaj, že cestovná GT-čka so všetkým, čo k tomu patrí. Ešte by som chcel trošku zarypnúť do dizajnu GSX-iek tých predošlých generácií. Boli to veľmi dobre postavené motorky s dokonalým motorom, ale trošku ten dizajn bol taký zvláštny. A najmä tá polokapota F-ková bola taká, že že to bola naozaj motorka, ktorá... bol to veľmi kontroverzný dizajn a nie je to zrovna motorka, ktorou by si sa na parkovisku chválil. Napriek tomu na tých motorkách sa perfektne jazdilo. Jednoducho ten genofond v tých predošlých GSX-S-kách, to znamená ten agregát, bol natoľko silnejší nad tým vzhľadom, že tí jazdci, ktorí si kúpili GSX-S-ky, napríklad aj v tej polokapotovanej verzii, tak boli radi, že sa dobre povozia a nehľadeli až tak na ten dizajn. Naozaj, ale to sa všetko zmenilo. Suzuki podľa mňa rozpustila ten pôvodný dizajnový tím a prišla s touto GT-čkou a krátko predtým, ako som hovoril, s náhačom GSX-S 1000S. A naozaj to sú akože motorky, ktoré nenechávajú kameň na kameni, čo sa týka dizajnu. Na nich nájdeš v podstate iba rovné hrany, kým na predošlých si našiel iba oblé. A ten genofond zostáva stále rovnaký. A to je jednoducho jedna z najlepších vecí na všetkých terajších GSX-S-kách. A tým myslím, tento dokonalý motor je to pôvodom z K5-ky GSX-ery, čo je neoddiskutovateľne jeden z najlepších motocyklových motorov vôbec. Bodka, žiadna debata. On by mal byť na obálke každej učebnice s názvom Postavme si dokonalý motocyklový motor. Euro 5-ka a ani vek mu nezobrali nič z tej jeho charizmy. Aj tu pracuje dokonale. Je naladený na 150 koní pri 11 000 otáčkach. Tam sa viac menej nestali žiadne veľké revolučné zmeny oproti predošlým GSX-S. Je to stále naozaj tak dobre fungujúci motor, ako sme boli zvyknutí vždy. Nás teda prekvapilo, že Suzuki prišla rovno s takýmto GT-čkom a nie s nejakou polokapotou, ako sme boli zvyčajne zvyknutí. A už teda záviem sme pozerali na tú tlačovku a hovoríme si, že kámo, ty kokso, keď Suzuki dala na kapotáž názov GT, tak hádam, to bude niečo viac, než len oblečený naháč. A je to pravda. Samozrejme, sú tam dedikované diely, ktoré má iba toto GT-čko a to nás veľmi potešilo. Keď už začnem len povedzme týmto zadným nosičom, tu vieš rovno chytiť kufre, ja som pozeral na to ako blázon, že kam mám sem dať kufre, ale ono je to plast. Ten plast, keď dáš dole, tak tam namontuješ taký medzikús a naň potom chytíš kufre. A keby som pokračoval ďalej, tak samozrejme dizajn ten je čisto taký, že tá polokapotka nie je to niečo malé, čo by iba prilepili na naháča, ale je to normálne, že čisto dedikovaný diel. A povedzme, ak začnem aj týmto ovládačom, prvýkrát na Suzuki vidíme takýto ovládač. Je to aj preto, že GT-čka má novú farebnú TFT-čkovú prístrojovku a že má napríklad aj tempomat. A k tej prístrojovke teda, ona je, ja by som povedal, že hardverovo do posledného milimetra rovnaká, ako sme videli na Kawasaki H2SX. Čiže TFT-čková pre Suzuki je to prvýkrát takáto veľká TFT-čka, ktorú použila. Má tam povedzme aj také niektoré zvláštnosti, naozaj niektorá tá grafika je taká, aby som povedal, akoby detská, ale však to jednoducho uvidíme, to sa asi časom vychytá, ale inak naozaj výborne, jasne svieti a akože absolútne nič mi na tejto prístrojovke nechýba. Ona má aj konektivitu cez aplikáciu, ktorú si nainštaluješ do mobilu, ale nám po celý čas nefungovala a ja som sa tešil, že si ju vyskúšam, pretože už v tlačovke cez zimu som sa dozvedel, že Suzuki ponúka aj možnosť kontrolovať si kalendár cez prístrojovku. Čiže okrem tých štandardných funkcií ako navigácia, telefonovanie, počúvanie hudby a tak ďalej, si vieš kontrolovať na prístrojovke aj kalendár, čo je jedna z posledných vecí, čo by som na motorke chcel robiť, ale okej, akože kvitujeme to, no Suzuki sa posunula niekam ďalej. Nož a tento motor, ako som už hovoril, je nielen garanciou, že dokonalej športovosti, pretože je to agregát pôvodom z K5-ky GSX-ery, čo bol jeden z najlegendárnejších motocyklov vôbec v celej histórii.
ale aj garanciou perfektnej spoľahlivosti. Koniec koncov Suzuki ako japonská značka patrí medzi tie etalóny, ktoré sú povestné tou svojou spoľahlivosťou. A ak sa ešte vrátim k tej športovosti, tak keď si vezmeme, že červené začína tesne pred 12 000 a výkonový vrchol je pri 11 000, čo je 150 koní, tak naozaj teda je tam širokánske pole pôsobnosti pre ten otáčkomer, a to aj s patrične dobrým zvukom, ktorý som už spomínal. Čiže tam je naozaj tá športovosť veľmi, veľmi garantovaná. Tá maximálka, akože nepodarilo sa mi ani raz úplne celkom líznuť, teda červené pole na šestke, ale tipujem, že to môže byť naozaj tak lightovo 280, možno by som tipoval. No, mal som trošku viac aut v premávke, než by mi bolo po chuti. A zároveň sme ketečku nemali na okruhu, ale teda keď už hovorím o tom okruhu, tak ako som spomínal, to, ako sa ketečka rada, naozaj rada nechá preklapať zo zákruty do zákruty, tak na tom okruhu by si sa s ňou, no, nestratil, je možno aj slabé slovo, ale dokázal by si na nej si aj celkom slušné časy zajazdiť. Koniec koncov, už sa budem niekoľkýkrát opakovať, ale ten motor bol stavaný primárne teda na okruh a dokáže tam stále teda ešte urobiť a ukázať svoju show. A v sérii má GTčko aj Quickshifter, ktorý funguje naozaj skvele. My sme ho spoznali už na ostatnej generácii GSX-ery. Je samozrejme obojstranný a vieš si ho napríklad aj vypnúť normálne cez prístrojovku, ktorá už ponúka oveľa viac vecí, než sme na Suzuki boli zvyknutí. Trakčná kontrola nastaviteľná v niekoľkých úrovniach a napríklad 3 módy motora. To je viac menej všetko, čo sa týka takých elektronických vychytávok na Suzuki, plus tá konektivita, ktorú som spomínal, alebo napríklad to, že ABS a trakčná kontrola nie sú náklonovo citlivé, to znamená, že fungujú lineárne. A podvozok teda plne nastaviteľný, ale čisto mechanický, čiže poďme skrutkovač do ruky a stará škola, tak ako treba, naklikať si všetko to, čo potrebuješ, keď naložíš spolujazdca alebo batožinu. A dokonca zadný tlmič má predpätie nastaviteľné takto C kľúčom, to znamená, že žiadny vyvedený nejaký ovládač, povedzme hydraulický alebo niečo také, čiže naozaj stará škola. Suzuki vždy išla na brutálnu pragmatickosť a práve preto niektoré detaily na GTčke sú také, že akože nedokáže sa nimi úplne nejako chváliť na parkovisku alebo niečo také, ale vďaka tomu je cena GTčka taká nízka. Ak si zoberieme, povedzme, už len tieto čierne plasty, oni sú také, no, trošku akože by som povedal lacnejšie, ale napríklad Suzuki ponúka aj červené strmene. Môžeš si normálne z ponuky originálneho príslušenstva objednať červené predné strmene. Samozrejmosťou sú bočné kufre, také integrované, veľmi pekné. No a viac tam už toho až tak nie je. To ma prekvapilo, lebo Suzuki vždy mala veľmi bohatú ponuku príslušenstva, ale teraz tam toho až tak nemajú, možno niečo neskôr pribudne. Takže ak by si si nejako ďalej chcel skrášliť GTčku, tak ja osobne by som asi už teda siahol potom po nejakých aftermarketových riešeniach. Posedu ani nemáme veľmi čo vytýkať. My sme tesne pred GTčkom mali požičanú Kawasaki Ninja H2SX SEčkovú, čo je teda, ja som GTčko Suzuki dal medzi konkurentov tejto Kawasaki, aj keď je to naozaj s takými veľmi prižmúrenými očami. Ale GTčko, naozaj Suzuki k tomu pristupovala veľmi pragmaticky a pravdepodobne práve preto tu nechala normálne klasické konické rúrkové riadidlá, pretože vieme, že v tejto triede naozaj už by mali byť delené, odlievané riadidlá, ale možno toto, by som povedal, dokáže byť aj akási výhoda oproti tým odlievaným, ktoré máš veľmi obmedzené možnosti nastavenia, ale tuto s tými rúrkovými máš podstatne viac možností, jednak ich môžeš teda povedzme pootáčať alebo vymeniť povedzme celú tyč alebo
aj nejaké ďalšie možnosti, povedzme aj si ich zvýšiť môžeš alebo niečo také. Ale celkovo ten posed je naozaj, že športový. Možno trošku nízke plexy, pretože treba zalahnúť až tak, že sa ti úplne dotýka jednoducho prilba nádrže a až tedy si naozaj úplne celý schovaný pred tým náporom vetra. Suzuki ponúka aj vyššie plexy a ja teda určite by som po ňom siahol. Nevidel som ho ešte teda na vlastné oči, iba na obrázkoch, ale vyzerá určite lepšie než toto. Ale celkovo tomu posedu nie je čo vytýkať. Možno je to až trošku nezvyčajná pozícia na to, keď si úplne zalahnutý, ale máš takto ja by som to nazval rozčapené ruky jednoducho na tých riadidlách, pretože zaslúžilo by si to možno trošku niečo športové, ale kolena aj všetko ostatné veľmi pekné a veľmi, naozaj veľmi dobre sa preklapa GTčka v zákrutách. To má ešte naozaj taký dar alebo dedičstvo od naháča, ona je tuto naozaj uzučka a ja mám často pocit v utiahnutejších zákrutách, že som na naháči, že nemám pred sebou nejakú GTčku, ktorá má nejakú polokapotu alebo niečo také, ale cítil som sa naozaj ako na naháči. Toto je celkom určite jedna z najlepších schopností GTčka, že sa dokáže tak preklapať v takých zákrutách, ktoré sa rýchlo striedajú a ktoré majú malé polomery, pretože nie každá motorka s R4 motorom to dokáže a už nie v dnešných časoch. Takáto schopnosť sa naozaj vytráca. To už ako keby patrilo iba nejakým úzkym motorkám s dvojvalcami, s trojvalcami a tak podobne, ale vidíš, GTčko v roku 2022 stále to dokáže, krása. A musím spomenúť aj dokonalý zvuk. Naozaj, GTčko má perfektný zvuk. A dlho som musel rozmýšľať, že čo spomeniem ako nejaké negatíva GTčka. Nie je toho veľa. Jednoducho, ak sa odrazíme od toho, že Suzuki je prísne, naozaj prísne pragmatická značka, tak každý budúci majiteľ alebo každý záujemca o Suzuki musí akceptovať to, že to nie je taká značka, ktorá by išla úplne na nejakú extra prémiovosť. Preto napríklad máš klasické kľúčové ovládanie, túto kopec, povedzme, že čierneho plastu a tak ďalej, ale napriek tomu to, čo ti ponúka GTčko, je čistá radosť z vysokej rýchlosti a čistá radosť z, povedzme, turistiky so spolujazdcom. Prekvapili ma napríklad tieto spätné zrkadlá. Ono vlastne tým zrkadlám chýba túto taká najpodstatnejšia časť. Okrem toho, že sú dosť malé, tak túto chýba presne to, čo potrebuješ vidieť nejaké auto jednoducho vo svojom mŕtvom uhle. A predné brzdové strmene nie sú monoblokové a brzdové hadice sú plus ešte úplne štandardné, ako používajú Japonci, teda nie opletané, nie pancierové. A jediná vec, ktorú môžeme tým brzdám vyčítať, je tá, že pred nám má taký dosť dlhý chod, kým začne naozaj slušne brzdiť. To ma prekvapilo, to je normálne, že niekoľko centimetrov musíš stlačiť, kým má takú odozvu, akú sme zvyknutí, povedzme, z iných motoriek, alebo aké by mali byť na motorkách, ktoré dosahujú takéto rýchlosti. Naozaj GTčko nie je pomalá motorka, a preto si myslím, že aj tá predná brzda by mala byť trošku taká tvrdšia, alebo skôr zaberať a pomáha to najmä v zákrutách. To, že ideš 260 po diaľnici, vtedy je ti to jedno. Ale ak sa potrebuješ prichystať do zákruty, tak práve vtedy potrebuješ presnú brzdu, ktorá ti dáva skvelú spätnú väzbu a na ktorú sa môžeš spoľahnúť, že môžeš mať pri nej iba naozaj takú milimetrovú prácu. Nuža, cena Suzuki GSX-S 1000 GT je 12 790 eur. Áno, naozaj počuješ dobre, 12 790 eur. Modelový rok 2023 stojí potom o 200 viac. Neuveriteľne férová a priateľná cena. Odhľadnúc od toho dokonalého motora, dostávaš veľmi dobrý hardware, Brembo brzdy, dobrý podvozok, dobrý zvuk a naozaj skvelý aj posed, aj všetko, čo sa týka toho, aby si dobre cestoval a aj si športovo zajazdil. Nuža, konkurenti GTčka sú v podstate, dalo by sa povedať, iba dvaja. Prvou je Kawasaki Ninja 1000 SX, ktorá je
Veľmi podobne strihnutá je dokonca, keď som prvýkrát videl fotky GTčka, tak som si povedal, že možno až príliš oka toho Suzuki okopírovala dizajn Kawasaki, ale jednoducho nie je to tak, už teraz mi je jasné, že to tak nie je, keď som si ju pozrel zblízka a keď som na nej teda toľko najazdil. A ďalším konkurentom je Yamaha Tracer 9, pravdepodobne aj v tej GT-čkovej verzii, záleží teda, ktorú verziu berieme do úvahy. Ale teda odhľadnúc od toho, že tie motorky majú aj rozdielne zameranie, jednoducho Kawasaki Ninja 1000 SX nie je až taká, nevyžaduje až tak strašne športové vyžitie, čo sa týka utiahnutejších zákrut. Jednoducho GT-čka sa ľahšie naklapa do zákrut než Kawasaki Ninja 1000 SX. A zase Tracer 9-kový je to trojvalec, je to trošku inak zameraná motorka, aj charakter toho motora. Áno, je to turista, ale nie, povedzme, nevyžaduje povedzme až také vysoké rýchlosti, alebo neponúka až také vysoké rýchlosti, aké ponúka povedzme GT-čko alebo 1000-ka SX-kova. Za mňa každopádne všetky klobúky dole pred Suzuki GSX-S 1000 GT za to, aký Suzuki tu nechala motor, jednoducho neodrezala mu gule, nechala ho taký silný a potentný, ako má byť, aj s výborným zvukom. Za to, akú GT-čku dala výbornú cenu, vysoko odlišiteľný dizajn a to všetko v takom veľmi pragmatickom balení. Naozaj je to motorka, ktorá ti ponúkne za málo peňazí vysoké rýchlosti, vysoké športové schopnosti a dokážeš na nej veľmi slušne aj cestovať. Paradička. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Suzuki, že nám GSX-S-ku 1000-ku GT-čku ako čerstvú novinku požičali a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo, bude ich naozaj ešte dosť. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách, alebo u niekoho na showroome. Zatiaľ sa maj. Čaves!